Takže čau ľudia, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska tu máme hru Hero Zero. To je super hra. Nahrávam, bože, nejde to na celý obrazovku, že ona je full screen, to je úplná blbosť. Ale keď to dáva na myšu obrazovku, tak zase to také není pekné akože obraz, takže pokiaľ toto vydám a nebude taký pekný obraz, tak vyskúšam s tým niečo potom spraviť, ale ideme hrať. No, Hero Zero, to sú bojové hry, to už viete. No tu si máme najprv vytvoriť muž žena. Dúfam, že to nebude sekať, keď nahrávam, neviem, či som už to hovoril. Muž alebo žena. To je dobré hlasno. Na koľko máme percent? Dáme 80, dobre. Tvoj hrdina, ok. Hlava. Akú mu dáme? Sa páči táto. Alebo táto? Ja neviem. Vytvoríme, ako mám ja. No dobre, ja neviem. Účest. Toto je best. Takéto. Oči. Toto sa mu dobre hodí. Ježiši, oni kúkajú telku, dúfam, že to nebudete počuť. No bože, hej, pôjdem a tak im tam. Ktoré boli také normálne? Takéto, dobre, obočí. A ne, nie. Také. Príslušenství. Aha. Nie. Fuj. Žiadne. Nos. No, konečne. No, toto je... Toto je... No áno. Ústa. Aké dáme? Jeda, nie takéto. Sa bojím niečo dať. A? Takýto vysviatý bude. Alebo vyzerá jak retard. Normálne sa bude osmievať. Nie, to má zase ako hubu. Takto, dobre. Barva pokožky. To som chcel. Ja nechcem byť takýto, ani taký. Chcem byť takýto, alebo buď takýto. Ne, to sa nie... Alebo buď takýto, ale... No, mne sa viac páči tento. OK. Vozy? Aha, fúze. Žiadne. A je to po česky? Ja, to je české. Aha, náhodne. OK, dále. Aha, ešte niečo. Túto hru som nikdy nehral ani nevidel, takže som si ho stiahol na Steame zadarmo. Boogie TV sa hrá. Ulož. Zadajte meno. Aha, tak dáme si tam Adam Good. Moje. Ide? Yes. Nevadí. Zrodil se hrdina. Vítej, Adam Gučík. Sekne ti to, ale žiadny kostým, žiadne prístroje, žiadne super síly, no necháme tie pomôvičiny. OK. Takže sila. Hop, toto je čo? Údol. Aha, toto je akože... Áno. Nároky je na minútu začísť. OK. Yes. Odmiena.
Ty vole, to hučí, ježiši Mária. 40 stačí. To si môžeme vylepšovať, čo si dáme? Silu a... Silu. Skvelé, si lepšie. Povedeš si takto, vojne lepe. Povedeš sa ma kúpiť přímo za mince. Ale že si môžem kúpiť za mince? Body? OK. Čo ti dáva? Jak tu je vyznačené? Čo nebe... Nie! Nie. Ja som ešte niečo chcela. Čo si dáme? Ale tu vám to ešte aj ukazuje, čo vám pridá. Fíha. Ja chcem tú sílu hlavne. Toto mi dosť pridá. 15, ja mám len 10. 14. Toto mi čo pridá. Toto je best ever. Kupujem hneď. Yes. OK. Souboj a liga. To je souboj a liga? Kubo. Zaútočiť. To čo sú za onej... To vyhráme. Toto je čo? Že ono vám to akože preskočí ten zápas. OK. Ideme si kúpiť. To je najlepšia hra. Super. Aha. To je super. Ja budem toto hrať 300 hodín denne. Aj natáčať 300 hodín. Chcem si to kúpiť to čo tu je. Tak pozrieme všetko. Aha, nič. Aha, toto sú to viem. Založiť tým, Night Team, lebo ešte nemám fanúšikov, aby sa mi niekto pripájal na ne. To sa, kupujú, OK. Okolí. Body. Tu sa trénujú, OK, to super. Idem si vytrénovať. No však potom. OK. A tu je čo zase? Díky. Chcel som si kúpiť teda. Mám 35. Čakaj, toto mi čo pridá. Ja chcem tú silu pridať. Koľko stojí? 15 dávame. Wow. A toto mi čo pridá? Silu, hento a toto. Toto radšej. Toto mi čo? Hento mi zničí. Tak to ne. Koľko stojí? Ne, máme len 4. OK. Sme úplne vyupgradovaní. A ideme na to. Zaútočiť. Zaútočiť. Nie, toto čo je? Nie. OK, ale mám toto. Tak. Super. A ideme si teda trénovať. Tak dáme si takto. Do rána však už je začít. OK, a ideme. To asi preto, lebo som dal toto. Počkaj, prerušiť. OK, tak to dáme, až keď budeme končiť. Dajme najprv toto. Silu si chcem trénovať. Začít. OK, tak ja vám to prestrihnem. Alebo ja si to kúpim.
OK, a ešte jedna sila. Super. Aha. Super. Tak to si všetko dám len na silu. A ešte dostanem peniaze. To koľko. Super. Najlepšia hra ever. Ty vole, to mám už dokončené. Môžem? Čože. 17 mincí. To je najlepšia hra. Ja toto budem hrať stále. Počkaj, ideme teda, ne tréning. Áno, tréning. Do 10 si to dáme. My sme mali 10 hentých. Super. Musíme začít. Super. Aha. Super. Jo. Zautočiť. Doraziť hrdinu. Ty kokos, tak tu nejdeme. Tohoto. Tak tohto. Zautočiť. Ona skočí, takže počkajte, prepneme toto, asi vyhráme. Čo? Tak ja neviem hrať zápasy. Tak ešte jeden si dáme zápas. Myslíte, že ho dáme? No, tak už nebudeme radšej dávať žiadne zápasy. Vždycky prehráme. Nevadí. No, dokončiť. Ideme si urobiť ešte nejaké. Po druhé, zas zúčastniť druhé mise. Aha. Dobre, takže... Počkaj, ja nechápem, čo teraz. Toto sú tie druhé mise? Bojová mise. Časová mise, bojová. Začít. To prestrihnem tú minútu, to si nebudem míňať. Už je to v polovičke. Teraz som si všimol, že tu dole môžem pridať přátel, takže môžem s nimi bojovať alebo niečo. Je to hotové? Čo? To vyhrám. Jo. Super. A máme to. Čo? Ale ja som to Ne, ja chcem peniaze. To neviem čo je. Ejha. Ale pár sú bojové hráče. Sver, Kalabir. Teraz ideme do tohoto. Tohto dáme. Jo, zase sme vyhrali. Som už 7 mincí, super. Jo, máme. Ale ja chcem farby. A toto? Ne, to sú nejde za peniaze, toto? Áno. Tohle ešte. To nechápem, to si urobím až potom. Super, posledný, teraz si vylepšíme. A ešte si vylepšíme toto. Dobre. Super sme to dali. A my si teda ešte pozrieme toto.
Ne, toto. Toto by som chcel. Prečo som si kúpila? Čo? Jak sa to mohlo spraviť? Dobre, dám si to. To, čo som spravil. Jo! Super. Len 5? Máme niečo. Prosím, prosím. Nie, predmet. Ok, ľudia, my si dáme do zajtra spraviť ešte toto. Začít. Dobre. Ak sa vám videjko páčilo, tak hoďte like. Mne sa strašne ľúbi táto hra, takže by som chcela, aby ste hodili like, aby som chcel pokračovať. Ok, ľudia, mám už málo času. Už musím ísť spať, už je strašne večer. No, viete ako myslím. Čaute, uvidím sa na budúce a John Cena.